Už po štvrtýkrát sa stretneme na festivale Hip-Hop žije, ktorý sa bude konať 1. až 3. júla na Zlatých pieskoch v Bratislave. Ako každoročne vystúpi kompletná československá špička doplnená o zahraničných headlinerov. Prvým zverejneným menom je americká legenda DJ Premier. Pre viac info klikaj na hiphopžije.sk, vstupenky nájdeš v predajnej sieti Ticket Portal. 1. až 3. júl, festival Hip-Hop žije Bratislava. Tak nerob sa, že nie. Hip-hop žije, každá to vie. Každá to počuje, tak nerob sa, že nie.